shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. Je to tu. Takže ľudia, od dnes sú v predaji tieto trička. Neverím, že to hovorím, ale povedal som to. Strašne sa z toho teším, pretože nenapadlo by mi, že volakedy budem robiť trička, že bude o ne záujem. Ale je to tu, sú v predaji a môžete objednávať. Link máte v popise, skadiaľ teda môžete objednávať trička. Dúfam, že sa vám budú páčiť, mne sa osobne veľmi páčia. Však jasne, sú to moje trička, prečo by sa mi nemali páčiť? Určite si pozrite grafika, ktorý mi robil dizajn trička. Keď som rozmýšľal, že čo tam na tričko, tak chcel som niečo jednoduché. Nechcel som nejaké prečačkané veci. A tak mi napadlo, že čo tak dať sa do animovanej podoby. Veľmi obdivujem ľudí, ktorí dokážu kresliť takto animované veci. A prišlo mi fajn vidieť sa v takejto podobe. Takže naozaj skvelá práca, mne sa to mega páči, som mega spokojný. Určite dajte o sebe vedieť, ak by ste už mali tričko. Ja sa len poteším. Už dlho som dostával otázky, kedy bude merch, či bude vôbec merch. Takže ľudia, je to tu. Trička sú v predaji, môžete objednávať. Snáď sa vám môj pokus o lookbook, či ak sa tomu hovorí, páčil. Vidíme sa v ďalšom videu, dovtedy sa majte. Ahoj!